Viac ako 1300 nemých tvári zachránilo od svojho vzniku šalianske občianske združenie Zatulané psíky. Teraz ale o svoju záchranu bojujú samotní dobrovoľníci. Podporiť ich môžete prostredníctvom finančnej zbierky. Fungujeme už v podstate 5 rokov a nevyhnutnosťou bolo vytvorenie karanténnej stanici a útulkovej časti, čo sú v podstate dve rôzne pracoviska. Po tom, čo Zatúlané psíky príjmu psa, musí zostať v karanténe 14 až 21 dní. Následne putuje buď do útulkovej časti, alebo do nového domova. Finančná zbierka sa spustila začiatkom októbra tohto roka. Vykalkulovaná čiastka na výstavbu tejto karanténnej stanice bola vo výške 16 000 eur. Mesto Šaľa spolupracuje so Zatúlanými psíkmi dvojako. Mestská polícia pomáha pri odchyte. Na základe odporúčania Komisie životného prostredia vypláca mesto Šaľa za každý jeden vyriešený prípad 100 eur. Ktoré vlastne pokrýva vo veľkej miere všetky tie veterinárne úkony. Podľa slov predsedničky občianskeho združenia Zatúlané psíky dostali od mesta aj jednorázovú dotáciu vo výške 10 000 eur. Keď už budeme mať pridelené číslo ako útulok a karanténna stanica, vlastne už tedy môžeme urobiť zmluvu buď to s mestom alebo s okolitými obcami, kde psíkov odchytávame. Občianske združenie sa stará o túlavé psy od marca 2011. Momentálne sa nachádzajú v nových priestoroch, ale do apríla 2014 sídlili v mestskej časti Veča. Odtiaľ teda sme dostali výpoveď a v podstate za 12 hodín sa nám podarilo nájsť tento priestor a aj uzatvoriť v podstate zmluvu a zakúpiť to. Prijali sme do opatery 1350 psov k dnešnému dňu. Priemerná dĺžka psíka v ich opatere sú 4 mesiace. Čo sa týka finančnej zbierky na ich záchranu, predĺžila sa do konca novembra. Také 3/4 sa nám už podarilo doposiaľ vyzbierať. Od ľudí sme vyzbierali túto čiastku, ktorá kulminuje vo výške 14 000 eur doposiaľ. No a ešte nám chýbajú nejaké 2000. Spomedzi Zatúlaných psíkov pre televíziu Krea Adriana Keseliová.